V minulom roku sa mesto Holíč zapojilo so svojou žiadosťou do otvoreného grantového programu 2016, ktorý vyhlásila Nadácia Slovenskej sporiteľne. Nadácia schválila projekt Obnova parku pri Loretánskej kaplnke a pridelila mestu Holíč finančný príspevok vo výške 3000 eur. Z týchto peňazí sa do konca minulého roka zrealizovalo položenie novej dlažby, čím sa vytvoril prístupový chodník k kaplnke z ďalších finančných prostriedkov v objeme takmer 6 tisíc eur, ktorými spoločne prispeli z vlastných zdrojov mesto Holíč a Holícka rímskokatolická církev, sa uskutočnilo vyčistenie parku od náletových drevín a burín, vykonal sa o stávajúcich stromov, bol upravený terén a vysadená tráva a kríky. V konečnej fáze projektu boli osadené lavičky a odpadkové koše. Takto zrevitalizovaný areál sa stal súčasťou verejného priestranstva a bude oficiálne sprístupnený širokej verejnosti. Zároveň prispieje k zlepšeniu životného prostredia a k zatraktívneniu tejto časti mesta.